Tento príbeh som počula ešte v detstve a zanechal na mne taký dojem, že si ho pamätám doteraz. Je o pilotovi, ktorý mal na starosti plné lietadlo ľudí. Bol to obyčajný let, ako jeden z tých, ktorých už mal veľa za sebou. Avšak zrazu sa počasie začalo kaziť. Nastala nepredvídateľná situácia, ktorá vyžadovala rýchlo sa zorientovať. A pilot urobil práve to. Stlačil všetky správne tlačítka. Urobil všetky správne rozhodnutia. A o malú chvíľu dostal seba a pasažierov do bezpečia. Po nejakom čase sa ho kopilot pýtal: ako si nabral tieto skúsenosti? Veď si určite v takej situácii ešte nikdy nebol. Pilot odpovedal: bol v svojej mysli. Som v takých situáciách každý deň sa na situácie pripravujem. Som zakladateľka projektu Zmeň jedno slovo. Je o tom, ako zmeníme jedno slovo, tým sa menia naše rozhodnutia a v konečnom dôsledku aj náš život. Navrhujem zmenu jedného slova. Namiesto toho, aby sme veci riešili náhodne, plánujme si ich dopredu.